Počula som, že na jar si dávaš súťažnú pauzu aj kvôli tomu, že zvažuješ opätovnú augmentáciu. Môžeš mi prezradiť, aké implantáty máš aktuálne, veľkosť, obsah, prečo a za aké ich plánuješ vymeniť? Kto ti túto zmenu bude realizovať? Aká klinika, respektíve plastický chirurg a prečo práve oni? Rozhodla som sa, že tieto dni v podstate, kedy, a vlastne áno, idem, podstúpim augmentáciu, v podstate je to už o pár dní, rozhodla som sa pre pána doktora Paulisa, keďže aj Sabča mala veľmi, veľmi dobré výsledky, takže v podstate ma presvedčilo, že je ten najlepší, takže o tri dni odchádzam do Planej, takže ideme na vec. Som celkom nervózna a aké mám momentálne implantáty, aké budem mať implantáty, to sa všetko dozviete neskôr. Plánujem to všetko natočiť. V podstate strašne veľa dievčat mi píše ohľadne tejto tematiky, takže v podstate to natočíme v zmysle odpovedí, kde nájdete všetky tieto informácie. Takže sledujte môj fanpage a uvidíte video. Myslím, že máš umelé prsia. Ako si zvládla túto operáciu? Ako som zvládla operáciu umelých prs? Ja neviem. Asi mám strašne vysoký prach bolesti, pretože úplne v pohode. Vôbec to nebolo žiadne brutálne bolesti alebo tak, takže neviem. V pohode. Vymenuj prosím ťa 5-6 vecí, ktoré odlišujú top bikini fitnessku od tých priemerných. Pre mňa sú všetky bikini fitnessky úžasné a naozaj neviem, podľa akých kritérií rozhodcovia vedia vybrať tie, ktoré postúpia do finále a následne medailistky. No, takže bikini fitnesska musí mať samozrejme pekné proporcie, pekné svaly, musí tam byť určitá plnosť, musí odhadnúť, do akej miery má byť vyrysovaná, aby to nebolo moc, aby to nebolo málo. Musí mať charizmu, musí mať charakter na tom stage. Potrebuje sa vedieť dobre hýbať. Ja si pamätám, keď som prvú sezónu začínala, to bolo, bola som fakt jak drevo na tom stage a nebolo to dobré. Takže v podstate mi trvalo asi 2 roky, kým som ako tak chytila ten rytmus z toho tela na podiu. Takže je to zmeska všetkého. Musí byť aj vyzerať, aj sa vedieť hýbať. Samozrejme, aj tie svaly musia byť pekné, plné. Nemôže to byť moc, nemôže to byť málo. Ťažko povedať. Ja si myslím, ale naozaj, že dievčatá, keď nastúpia na ten stage, tak je v tom momente je naozaj vidno, ktorá je naozaj šampiónka a ktorá na to nemá. Je to asi taký ten celkový komplex. Nedá sa to presne určiť. Máš mať blond vlasy, alebo máš mať hnedé vlasy, máš mať takúto veľkosť ramien, máš mať takéto veľké nohy. Ono naozaj to musí byť ako komplex. Niekomu svedčí byť viac vyrysovaný, niekomu svedčí menej byť vyrysovaný. Ťažko povedať. Musí to byť zladené ako komplex. Ďalšia. Na medzinárodnej scéne si dosiahla niekoľko skvelých výsledkov, si víťazka súťaže Arnold Classic Amateur Madrid, zvíťazila si na Nicole Wilkins Championship, máš medaile z majstrovstiev Európy aj sveta, ktorý výsledok z tých, ktoré si dosiahla, je pre teba aktuálne najdôležitejší a zároveň najcennejší. Nemôžem vybrať jednu súťaž, ktorá pre mňa znamená najviac, pretože každá jedna súťaž bola niečím špecifická, každá jedna súťaž bola boj a každú jednu súťaž si cením a je úplne jedno, na akom mieste som sa umiestnila. Naozaj to boli také situácie, človek to ani nevie opísať, keď stojí na tom stage a vyhlasujú to tretie, druhé, prvé miesto, je to fakt super. A fakt každý jeden ten moment stál za to, takže nedá sa povedať, že ktorý fakt všetky. Máš za sebou 2 roky súťaženia, ktorá súťaž ti priniesla najväčšie sklamanie. Najväčšie sklamanie by som povedala asi prvé majstrovstvá Európy. V podstate som bola vedená ešte bývalým trénerom, ktorý mi vravel vždy, aká som super, že budem najlepšia. A predstavovala som si všetko tak jednoducho. No a potom som nastúpila na tie majstrovstvá Európy s myšlienkou, že však to vyhrám.
čo si vravím teraz, že to bolo smiešne, ale nevadí. No a v podstate skončila som 7. a bolo to pre mňa veľké sklamanie, pretože človek, keď žije s myšlienkou, že bude najlepší a že proste musí vyhrať a nestane sa tak, tak sa mu zrúti svet a hlavne pretože to bolo taká prvá skúška moja, takže, ale na ďalšej strane si vravím, že to bolo dobré, pretože tie veľké oči sa mi troška stiahli a športovec musí byť pokorný, nemôže byť tak sebavedomý na to, aby si naozaj vážil každý jeden ten moment, takže tak. Osobne si myslím, že porovnávať výkonnosť súčasných bikini fitnessiek s bikini fitnesskami spred 3-4 rokov je nezmysel. Súčasné bikini fitnessky sú výrazne ďalej ako tie, ktoré súťažili v roku 2011 či 2012. Tvoj názor je aký? No, musíme si zobrať naozaj fakt, že v podstate v roku 2011 nastúpili sa mi zdá, že dve kategórie na majstrovstvách Európy, kde boli naozaj dievčatá možno prvá, druhá, tretia vyzerali, že športujú. Ostatok boli pekné dievčatá, ktoré možno ani nešportovali. Čo nevravím, že je zlé. Všetko má svoj vývoj a všetko sa mení, takže boli to začiatky. Tá úroveň dnes je úplne niekde inde. V podstate my máme dnes 6 kategórií bikini fitness na majstrovstvách sveta. Teraz keď sme boli, tak naozaj prvých 6 pretekárok boli neskutočne kvalitné pretekárky, že si treba uvedomiť, keď je to tak v každej kategórii, príde 36 neskutočných pretekárok, keďže a v minulosti to boli trebárs 3-4, hej. Takže naozaj tá kvalita aj kvantita sa posúva, takže je to určite iné. Fandím kategórii fitness bikini, ale úprimne povedané, spôsob fotoprezentácie mnohých tvojich kolegyň je už často ďaleko za hranicou dobrého vkusu. Čo ty si ešte schopná v tomto smere akceptovať a čo už je príliš? Možno som aj príliš puritánska. No, súhlasím, niekedy je to moc. Troška ma to mrzí, pretože naozaj, keď je človek športovec, tak si myslím, že to musí stále ostať v rovine športovej, aj napriek tomu, že stále, OK, sme bikini fitnessky a máme na sebe tie bikini a musíme vyzerať sexy a pekne, ale všetko má svoje hranice. Niekedy to už je prestrelané, ale stále si vravím, je to ich vec, tak ako sa človek prezentuje, tak ľudí zaujme. Takže sa starám najviac v podstate sama o seba. Viem, že ja sa tak prezentovať nebudem a inak mi to je jedno. V Bratislave je kopec moderne, luxusne zariadených fitness centier. Prečo najlepšie bikini fitnesska Slovenska? Tak trénuje v nepríliš atraktívnom prostredí Penjim. Prečo na Penjim nedá Pohanková dopustiť? No, všetko, čo sa blíži, nie je zlato. Naozaj musím povedať, že keď som začínala súťažiť, tak som prišla v podstate do Penjimu, kde sa ma Boris a Gabika Mosnovci ujali. Pomohli mi, v podstate ma prichylili, ani finančne som na to nebola najlepšie, takže mi pomohli aj v tomto smere. Hrozne si to tu vážim, sme tu jedna veľká rodina, všetci sa poznáme, pomáhame si, zároveň sem chodí aj strašne veľa športovcov, silových trojbojárov, bikini fitnessky. Je to naozaj, by som povedala, že posilovňa plná športu, dobrej nálady a odhodlania. Takže fakt od recepčných cez chalanov, čo tu upratujú, po chalanov, čo sa chodia cvičiť, všetko je to fakt top. Myslím si, že to môžete aj vidieť koľkokrát na tých fotkách, na videách. Je to úplne o niečom inom, ako prísť do studenej, novo vybudovanej posilky, kde človek nemá taký ten pocit domova, kdežto ja to tu mám. A som za to strašne vďačná. Takže ďakujem Mosnovcom. Aká je podľa teba ideálna bikini fitnesska? Existuje vôbec taká, o ktorej by si bez váhania povedala, ona je naozaj dokonalá? Zdôvodni prosím ťa svoj názor. Ďakujem. Takže
Myslím si, že Ashley Caldwasser je naozaj asi taký prototyp baby, ktorá sa mne páči. Povedala by som, že po minulý rok už bola možno troška malo vyrysovaná, ale tento rok sa zlepšila, ale rok predtým už bola taká menej vyrysovaná, to už bolo také na hranici, ale naozaj tú, či genetiku, aj tú stavbu tela, aj ten zadok, aj ten hamstring sa mi strašne páči. Má charizmu, je krásna žena, je naozaj športovo nasadená, takže to ja fakt, že lajkujem. Ďalšiu by som spomínala možno Justine Munro, tá sa mi páči tiež veľmi. Už je dosť osvalená a už prišla na posledné súťaže celkom tvrdá, takže tak, pred 3 rokmi bola úplne super. Mnohé bikini fitnessky neúspešne hľadajú sponzorov. Môžeš prezradiť, ako sa tebe podarilo presvedčiť spoločnosti Amix, aby ťa podporovali? No, budem asi úprimná, človek naozaj musí byť dobrý v tom, čo robí, musí zaujať a musí tú firmu naozaj presvedčiť, že im má čo dať. Takže to je základ. Je to stále určitá forma spolupráce, kedy jedna strana niečo dáva a musí za to niečo dostať a zase naopak. Takže treba na sebe makať, treba byť úspešným a treba bojovať. To je... Tak to v živote chodí. Počul som, že už aj vo fitness bikini sa užívajú dopingové látky. Tvoj názor na túto problematiku? Ja som počula už tiež strašne veľa vecí a neviem, čo mám k tomu povedať. Ľudia, čo to robia, musia vedieť prečo a je to ich vec. Takže, toľko. Mnohé bikini fitnessky striktne znižujú nielen príjem sacharidov, ale aj tukov v dietnom režime a výživu riešia v tomto období zvýšeným príjmom bielkovín. Ako vyzerá dieta v tvojom prípade? No, ja by som povedala, že dnešný problém dievčat a nie len dievčat, ktoré sa pripravujú na súťaž, je nie prejedanie sa, ale nejedenie. Za mnou chodia naozaj dievčatá, ktoré príjmajú denne 800 000 kalórií a žijú tak niekoľko mesiacov, dokonca niekoľko rokov. Majú pokazané metabolizmy, nepríjmajú tuk, nepríjmajú sacharidy, robia hodiny a hodiny kardia denne a aj tak nechudnú, v podstate priberajú. Je to strašne veľká záťaž. Dievčatá naozaj musia vedieť aj ten bazálny metabolizmus, troška si vedieť vypočítať kalórie, zhruba aký by mal byť príjem, aký je výdaj, nepočítať len koľko gramov sacharidov, koľko gramov tukov, koľko gramov bielkovín si dajú. Zvýšený príjem bielkovín si myslím si, že je prehnaný koľkokrát. Dievčatá príjmajú aj 4-5 gramov bielkovín na kilogram hmotnosti, čo je zbytočné, telo to nespracuje. Takže to je si myslím, že troška veľa a tie sacharidy, nevravím, že potrebujeme toľko sacharidov ako kulturisti, ako muži. Samozrejme, je to o tom, koľko človek má svalové hmoty, toľko energie potrebuje aj do tej prípravy. Je to strašne individuálne, ale treba aj tie tuky, aj tie sacharidy, všetko v takom vyváženom množstve. Strašne veľa dievčat robí celú prípravu bez tukov, kedy potom nastávajú aj hormonálne všelijaké problémy. Takže samozrejme, tie tuky treba obmedziť, ale nie úplne vyradiť. Možno telo zareaguje, možno telo schudne, ale čo príde o týždne, o mesiace, to zvykne byť potom problém. Takže všetko s mierou.